Na novej zemi, kde prebýva spravodlivosť, Boh poskytne vykúpeným trvalý domov, dokonalé prostredie pre večný život, lásku, radosť a vzdelávanie vo svojej prítomnosti. Boh sám tam bude prebývať so svojím ľudom a utrpenie ani smrť tam už nebude. Veľký spor skončí a hriechu už nebude. Všetko živé aj neživé bude zvestovať, že Boh je láska. Boh bude vládnuť na veky. Amen. Keď sa jeden chlapec stretol so smrťou, s úľavou povedal: môj domov je v nebi, ale nechýba mi. Rovnako ako on aj mnoho iných ľudí cíti, že tvárou v tvár smrti je nebo lepšou voľbou než ono druhé miesto. Ale taký pocit trvá len chvíľu a potom sa človek vracia späť k realite a k podnetom súčasného života. Ak by boli názory mnohých ľudí o živote potom pravdivé, takéto pocity by sa dali ospravedlniť. Ale z opisov a náznakov v písme vyplýva, že radosť, ktorú Boh pripravuje pre vykúpených, presahuje život, ktorý žijeme teraz. Preto by väčšina ľudí neváhala vzdať sa tohto sveta pre ten nový. Povaha novej zeme, reálna skutočnosť. Prvé 2 kapitoly Biblie hovoria o Božom stvorení dokonalého sveta, ktorý bol domovom ľudí. Posledné 2 kapitoly tiež hovoria o Božom stvorení dokonalého sveta pre ľudstvo. Ale tentokrát ide o znovu stvorenie. Obnovenie zeme z ničivých dôsledkov hriechu. Znovu a znovu Biblia vyhlasuje, že tento večný domov vykúpených bude skutočným miestom, ktoré môžu skutoční ľudia s telom a mozgom vidieť, počuť, dotýkať sa, okúšať, cítiť, merať, predstavovať si, skúmať a plne prežívať. Toto skutočné nebo Boh umiestni na novú zem. 2. Petrova 3 stručne zhrňuje biblický pôvod tohto poňatia. Peter hovorí o predpotopnom svete, ako o vtedajšom svete, ktorý bol zatopený. Druhý svet je terajšia zem, svet, ktorý bude očistený ohňom, aby tak ustúpil tretiemu svetu, v ktorom prebýva spravodlivosť. Petrova 3, 6, 7, 13. Tretí svet bude rovnako skutočný ako prvé 2. Spojitosť a rozdiel, výraz nová zeme, vyjadruje ako spojitosť so súčasnou zemou, tak aj určitý rozdiel. Peter a Ján videli starú zem očistenú ohňom od všetkej poškvrny a potom obnovenú. 2. Petrova 3, 10 až 13, zjavenie Jána 21, 1. Nová zem je teda predovšetkým touto zemou, nie nejakým iným miestom. Hoci bude obnovená, zostane známym miestom, domovom. To je nádherné. Zem však bude nová v tom zmysle, že Boh zo zeme odstráni každú poškvrnu, ktorú priniesol hriech. Nový Jeruzalem je hlavným mestom tejto novej zeme. V hebrejčine znamená Jeruzalem mesto pokoja. Pozemský Jeruzalem však málokedy odrážal význam svojho mena, ale Nový Jeruzalem bude presne vystihovať túto skutočnosť. V určitom zmysle toto mesto spája nebo a novú zem. Predovšetkým znamená výraz nebo oblohu. Písmo používa toto slovo vo vzťahu k atmosfére, hviezdnej oblohe, tretiemu nebu, kde sa nachádza raj. Z tohto spojenia neba s rajom vyplýva, že sa stalo synonymom raja, miestom, kde je Boží trón a kde prebýva Boh. Preto v širšom zmysle Biblia označuje Božie kráľovstvo a vládu i ľud, ktorý ju ochotne prijíma, ako nebeské kráľovstvo. Boh vyslýcha nad všetky očakávania prosbu z modlitby Pánovej. Príď tvoje kráľovstvo. Staň sa tvoja vôľa ako v nebi, tak i na zemi. Keď presúva Nový Jeruzalem na planétu Zem. Boh zem nielen obnovuje, ale aj povyšuje. Zem prekračuje svoje postavenie, ktoré mala pred pádom do hriechu a stáva sa hlavným mestom vesmíru. Ján používa romantické výrazy na vyjadrenie krásy Nového Jeruzalema. Mesto je ako nevesta ozdobená pre svojho ženícha. Jeho opis fyzických vlastností mesta vyjadruje, že ide o skutočné mesto. Prvou konkrétnou vlastnosťou, ktorú si Ján všimol, keď sa pozrel na nevestu, manželku Baránkovú, bola žiara mesta. Božia sláva ho osvetľovala natoľko, že svetlo slnka a mesiaca sa stalo zbytočným. Žiadne tmavé ulice nebudú hyzdiť Nový Jeruzalem, pretože múry a ulice budú priehľadné, pretože noci tam už nebude. Nebudú potrebovať svetlo lampy ani svetlo slnka, lebo Pán Boh bude ich svetlom. Boh použije na výstavbu mesta len najlepšie materiály. Hradby sú postavené z jaspisu, najdrahšieho drahokamu. Základy sú ozdobené 12 rôznymi drahokamami. Jaspisom, safírom, chalcedónom, smaragdom, sardonyxom, karneolom, chryzolitom, berilom,
topásom, chrysoprasom, hyacintom a ametistom. Tieto drahokamy však nie sú hlavným stavebným materiálom. Z väčšej časti Boh vystaval toto mesto, jeho budovy a ulice zo zlata a použil tento vzácny kov v takej hojnej miere, ako ľudia dnes používajú betón. Toto zlato je lepšie ako aké poznáme, pretože Ján o ňom hovorí, že žiarilo ako kryštál. Každú z 12 brán, ktoré umožňujú prístup do mesta, tvorí jedna perla. Perly sú produktom utrpenia. Je to najprv malé dráždivé zrniečko vnútri lastúry ústrice. Ako malé stvorenie trpí, pretvára ho na trblietavý drahokam. Brány sú z perál. Váš aj môj vstup Boh zabezpečil za cenu nekonečného osobného utrpenia, keď v Kristovi zmieril všetko so sebou. Rovnako významné ako zoznam materiálov, ktoré boli použité pri stavbe mesta, je aj skutočnosť, že anjel, ktorý ukázal Jánovi mesto, zmeral jeho múry. To, že môžu byť zmerané, že majú svoju výšku, šírku a hrúbku, dáva modernému človeku zameranému na informácie najavo, že ide o skutočné mesto. Z Božieho trónu, ktorý je v strede mesta, tečie rieka živej vody. Po oboch stranách rieky je strom života. Jeho ovocie obsahuje životne dôležité prvky, ktoré ľudstvo postrádalo od doby, keď Adam s Evou museli odísť zo záhrady Eden. Je liekom proti starnutiu, vyčerpaniu a jednoduchej únave. Tí, ktorí jedia ovocie tohto stromu života, nepotrebujú noc, aby si odpočinuli, pretože na novej zemi sa nikdy nebudú cítiť unavení. Náš večný domov. Biblia jasne hovorí, že zachránení zdedia túto zem. Ježiš prislúbil, že pre svojich následovníkov pripraví príbytky v dome svojho Otca. Ako sme už poznamenali, písmo umiestňuje trón Otca aj nebeské centrum do Nového Jeruzalema, ktorý zostúpi na túto zem. Mestský domov Nový Jeruzalem je mesto, ku ktorému Abraham upieral svoju nádej. V tomto veľkom meste Kristus pripravuje príbytky, alebo ako naznačuje pôvodné slovo, miesto na prebývanie, skutočný domov. Domov na vidieku. Ale vykúpení nebudú žiť iba vo vnútri Nového Jeruzalema. Zdedia zem. Zo svojho mestského domova výjdu do prírody, aby tu plánovali a stavali svoje domovy snov, aby tu pestovali, zberali a jedli úrodu. Doma s Bohom a Kristom. Na novej zemi sa splní sľub, ktorý Ježiš dal svojim učeníkom. Vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli, kde som ja. Ján 14.3. Hľa, príbytok Boží uprostred ľudí, Boh bude prebývať medzi nimi a oni budú jeho ľud. On sám, ich Boh, bude s nimi. Zjavenie Jána 21. Tu budú mať zachránení ľudia príležitosť žiť v prítomnosti Otca a Syna a budú s nimi mať spoločenstvo. Aký bude život na novej zemi? Vládnutie s Bohom a Kristom. Boh zapojí vykúpených do záležitostí svojho kráľovstva. Bude tam trón Boží a baránkov. Jeho služobníci mu budú slúžiť, budú s ním kráľovať na veky vekov. Nevieme rozsah ich vlády. Môžeme však predpokladať, že významnou súčasťou poslania vykúpených v kráľovstve bude ich služba ako Božích vyslancov vo vesmíre. Budú svedčiť o svojej skúsenosti s Božou láskou. Ich najväčším potešením bude vyvyšovanie Boha. Fyzická činnosť na novej zemi, život na novej zemi bude výzvou aj pre tých najambicióznejších. Len letmý pohľad na rôzne činnosti, do ktorých sa budú môcť vykúpení zapojiť, prebúdza našu túžbu. Napriek tomu sa tým však ani nezačínajú vymedzovať možnosti. Už sme sa zmienili o zaslúbeniach písma, že vykúpení postavia domy a budú v nich bývať. Stávanie zahŕňa plánovanie, budovanie, zariaďovanie a možnosť prestavby. A zo slova usadiť sa možno usúdiť na celú škálu činností súvisiacich s každodenným životom. Hlavným motívom celého života na novej zemi je obnovenie pôvodného Božieho plánu pre stvorenie. V Edene dal Boh človeku záhradu, aby ju obrábal a strážil. Ak, ako hovorí prorok Izajáš, budú vykúpení zakladať vinice, prečo by nemohli pestovať aj ovocné sady alebo obilné polia? Keď zjavenie naznačuje, že budú hrať na harfy, prečo by nemohli hrať na trúbky alebo iné nástroje? Bol to Boh, kto vložil do človeka túžbu tvoriť a postavil ho do prostredia neobmedzených možností. Spoločenský život na novej zemi. Veľkú časť našej radosti vo večnosti budeme prežívať vo spoločenstve.
Poznáme svojich priateľov a rodinu po oslavnom vzkriesení a premene na obraz Ježiša. Po Kristovom vzkriesení nemali jeho učeníci problém ho spoznať. Mária rozoznala jeho hlas, Tomáš jeho fyzický vzhľad a učeníci na ceste do Emaus jeho spôsob správania. V nebeskom kráľovstve budú mať Abraham, Izák aj Jakob stále svoje vlastné mená aj svoju identitu. Môžeme s istotou predpokladať, že na Novej Zemi budú pokračovať naše vzťahy s tými, ktorých poznáme a milujeme už teraz. Nebo sa stáva našou nádejou práve pre vzťahy, z ktorých sa tam budeme radovať, nielen s našou rodinou a súčasnými priateľmi. Hmotný úžitok sa bude zdať ničím v porovnaní s večnými hodnotami vzťahov s Bohom Otcom, s našim Spasiteľom, s Duchom Svätým, s anjelmi, so zachránenými z každého národa, kmene, jazyka aj rasy a s našimi rodinami. Nebudú tam žiadne narušené osobnosti, rozbité rodiny ani zničené spoločenstvá. Všade zavládne neporušenosť a zdravie. Fyzická aj duševná jednota urobí z neba miesto dokonalého naplnenia. Pocity lásky a súcitu, ktoré sám Boh zasadil do duše, sa tam prejavia najvernejšie a najvznešenejšie. Čisté spoločenstvo so svätými bytostiami, nepoškvrnený spoločenský život s znešenými anjelmi a s tými, ktorí boli Bohu verní vo všetkých dobách. To všetko prispieva k šťastiu vykúpených. Manželstvo v nebesiach. Niektorí z Kristových súčasníkov rozprávali príbeh o žene, ktorá okovane ovdovela a mala 7 mužov. Pýtali sa Krista, čou manželkou bude po vzkriesení. Netreba veľkú predstavivosť na to, aby sme pochopili nekonečné problémy, ktoré by vznikli, keby boli v nebesiach obnovené manželské zväzky z tejto zeme. Kristova odpoveď odhaluje Božiu múdrosť. Po vzkriesení sa ľudia neženia ani nevydávajú, ale sú ako nebeskí anjeli. Budú teda vykúpení ochudobnení o dobrodinia, ktoré sú už teraz spojené s manželstvom? Na Novej Zemi nebudú vykúpení pripravení o žiadnu dobrú vec. Boh prislúbil, že žiadne dobro neodoprie tým, ktorí žijú bezúhonne. Ak je to pravdou v tomto živote, o čo viac to bude platiť v budúcom živote. Podstatou manželstva je láska. Prejavy lásky sú výrazom vnútornej radosti. Písmo hovorí, Boh je láska a dodáva, vrcholom radosti je byť s tebou, vo tvojej pravici je neskonalé blaho. Na Novej Zemi nikto nebude pociťovať nedostatok lásky, radosti a potešenia. Nikto sa tam nebude cítiť osamelý, opustený alebo nemilovaný. Môžeme dôverovať tomu, že milujúci stvoriteľ, ktorý ustanovil manželstvo na to, aby prinášalo radosť na tomto svete, pripravil ešte niečo lepšie pre budúci svet. Niečo, čo bude lepšie ako manželstvo, rovnako ako bude nový svet lepší ako tento. Duševný život na Novej Zemi. Jeho lístie stromu života má liečivú moc pre všetky národy. Zjavenie Jána 22.2. Uzdravenie, o ktorom hovorí zjavenie, znamená viac než len vyliečenie. Znamená tiež obnovu, pretože už nikto neochorie. Keď budú jesť zo stromu života, zbavia sa telesnej a duševnej zaostalosti, ktorú priniesli storočia hriechu, budú obnovení na obraz Boží. Večnosť ponúka neobmedzené rozumové obzory a nekonečné možnosti pre osobný rast a seba zdokonalovanie. Na Novej Zemi, nesmrteľné mysle, tam s neutíchajúcim nadšením budú hlboko uvažovať o zázrakoch tvorivej moci a o tajomstvách vykupujúcej lásky. Nebude tam krutý, klamný nepriateľ, ktorý by zvádzal k tomu, aby sa zabudlo na Boha. Bude sa tam rozvíjať každá vloha, bude sa tam zdokonalovať každá schopnosť. Rast vedomostí nebude unavovať mysel, ani nevyčerpá tvorivú silu. Bude tam možné vykonať najveľkolepejšie diela, dosiahnuť najvznešenejšie túžby, uskutočniť najvyššie ciele. Napriek tomu stále zostanú nové výšiny, ktoré bude možné zdolávať, nové divy, ktoré bude možné obdivovať, nové pravdy, ktoré bude možné odhalovať a nové úlohy, ktoré budú rozvíjať sily mysle, duše a tela. Večný život s Kristom, bez Krista, by večný život nemal zmysel. Po celú večnosť budú vykúpení stále viac túžiť po Kristovi, po lepšom pochopení jeho života a diela,
Po hlbšom spoločenstve s ním, po viac času na svedectvo nepadlým svetom o jeho neskonalej láske, po charaktere, ktorý by sa mu ešte viac podobal. Vykúpení budú žiť pre Krista a s ním. V ňom zostanú navždy plne spokojní. Kristus sám žil, aby slúžil a volá svojich nasledovníkov k rovnakému životu. Pracovať s ním teraz je samo o sebe odmenou. Vzťah s Kristom, ktorý sa takto rodí, navyše ponúka väčšie požehnanie a výsadu spolupracovať s ním na novej zemi. Tam s veľkou radosťou a uspokojením mu budú jeho služobníci slúžiť. Hoci budú mať vykúpení výsadu skúmať Božiu pokladnicu prírody, najobľúbenejším vedným odborom bude veda o kríži. Veda o kríži a poznávanie pravdy. S myslou obnovenou tak, ako Boh pôvodne zamýšľal a s odstránenou zaslepenosťou hriechu budú schopní rozumieť duchovnej pravde spôsobom, po ktorom tu na zemi len túžili. Urobia zo spasenia predmetu, ktorý obsahuje hĺbku, šírku a výšku, ktorá presahuje všetku predstavivosť, predmet svojho štúdia aj piesní vo večnosti. Prostredníctvom tohto štúdia spoznajú vykúpení ešte väčšiu hĺbku pravdy, ktorá je v Ježišovi. Každý týždeň sa budú vykúpení stretávať k sobotnej bohoslúžbe. V každý deň odpočinku príde sa pokloniť všetko tvorstvo predo mnou, hovorí Hospodin. Nová zem, najradostnejšie zasľúbenia ohľadom novej zeme sa týkajú toho, čo tam nebude. A smrti už nebude, ani žialu, ani náreku, ani bolesti už nebude, lebo čo bolo, pominulo. Všetko toto zlo navždy zmizne, pretože Boh odstráni každú formu hriechu, príčinu všetkého zlého. Písmo sa zmieňuje o tom, že strom života bude súčasťou novej zeme, ale ani raz nehovorí, že tam bude strom poznania dobrého a zlého, alebo nejaký iný zdroj pokušenia. V tejto dobrej zemi nebudú musieť kresťania bojovať so svetom, telom alebo diablom. Zárukou toho, že nová zem zostane nová aj napriek prílivu prisťahovalcov zo starého sveta znečisteného hriechom, je skutočnosť, že Boh vylúči všetkých, ktorí sú zbabelci, neverní, nečistí, vrahovia, cudzoložníci, zaklínači, modlári a všetci luhári. Musí to urobiť, pretože kamkoľvek vstúpi hriech, ničí. Jediná pripomienka kríža. Každá stopa prekliatia bude vymazaná. Len jediná pripomienka zostane. Náš vykupiteľ navždy ponesie známky svojho ukrižovania. Na jeho zranenej hlave, na jeho boku, na jeho rukách a nohách zostanú jediné stopy krutého diela, ktoré spôsobil hriech. Prorok, hľadiaci na Krista v jeho sláve, hovorí: žiari ako svetlo, lúče mu vychádzajú z rúk. Nekonečnými vekmi budú rany Golgoty ukazovať chválu Kristovu, hlásať jeho moc, jeho moc. Minulé veci nebudú pripomínané. Izajáš hovorí, že na novej zemi veci minulé nebudú pripomínané, nevstúpia na myseľ. Z kontextu je zrejmé, že vykúpení zabudnú na minulé súženia. Nezabudnú však na dobré veci, ktoré Boh urobil, na hojnú milosť, ktorou ich spasil, inak by celý boj s hriechom bol nadarmo. Vlastný prežitok Kristovej zachraňujúcej milosti je jádrom svedectva vykúpených vo večnosti. Navyše sú dejiny hriechu dôležitým prvkom v uistení, že súženie už druhýkrát nenastane. Myšlienky na tragické dôsledky, ktoré priniesol hriech, budú slúžiť ako trvalá zábrana každému, kto by mal pokušenie znova si zvoliť túto samovražednú cestu. Ale aj keď minulé udalosti slúžia dôležitému účelu, ovzdušie neba bude očistené od bolestivých spomienok na tieto hrozné udalosti. Žiadne výčitky, lútosť ani bolesť. Je zasľúbené, že spomienky nebudú vo vykúpených vyvolávať výčitky svedomia. Lútosť, sklamanie, žiaľ alebo trápenie. Na novej zemi už nebude smútok, bolesť ani utrpenie. Všetko staré pominie a večná radosť a pokoj budú naplňať srdcia vykúpených. Hodnota viery v nové stvorenie, viera v učenie o novej zemi, prináša kresťanom mnoho veľmi praktických dôsledkov. Podnecuje vytrvalosť. Kristus pre radosť, ktorá bola pred ním, podstúpil kríž. Pavol obnovuje svoju odvahu tým, že premýšľa o budúcej sláve. Preto neklesáme na mysli. Toto krátke a ľahké súženie pôsobí nesmiernu váhu večnej slávy. Prináša radosť a istotu odmeny. Sám Kristus povedal: radujte sa a jasajte, lebo máte hojnú odmenu v nebesiach.
Apoštol Pavol túto myšlienku opakuje. Ak jeho dielo vydrží, dostane odmenu. Dáva silu proti pokušeniam. To, že Mojžiš upieral svoju mysel k budúcej odplate, mu dodalo silu zrieť sa príjemného života v hriechu aj všetkých pokladov Egypta. Je predzvesťou neba. Kresťanovou odmenou nie je len budúcnosť. Kristus hovorí, ak niekto počuje môj hlas a otvorí mi, vojdem k nemu. Keď Kristus prichádza, vždy so sebou prináša nebo. Spoločenstvo s ním je nebo v srdci. Je to počiatok slávy, predzvesť spasenia. Niektorí ľudia považujú kresťanov za tak zahladených do neba, že pre život na zemi nemajú žiadnu hodnotu. Je to však práve viera v budúci život, ktorá kresťanom dáva pevný základ, z ktorého môžu hýbať svetom. Ako poznamená Lewis, keď študujete dejiny, zistíte, že kresťania, ktorí urobili najviac pre súčasný svet, boli tí, ktorí najviac mysleli na budúci svet. Pretože kresťania väčšinou prestali myslieť na budúci svet, prestali byť prínosom pre tento svet. Zamerajte sa na nebo a zem, tak dostanete navyše. Zamerajte sa na zem a nebudete mať ani jedno. Múdry muž sa bude viac venovať tomu, aby vytesal sochu z mramoru, než aby postavil snehuliaka. Kresťan, ktorý chce žiť na veky, bude prirodzene starostlivejšie prežívať svoj život. A tak tvorivejšie ovplyvní spoločnosť. Než človek, ktorý sa domnieva, že žije len raz, že sa narodil preto, aby raz odišiel. Záujem o nebeské veci, ktoré prichádzajú z podnetu Ducha Svätého, človeka pretvára, povznáša ho a zušľachťuje. Rozširuje sa schopnosť vidieť súvislosti a človek potom lepšie oceňuje vzájomný pomer a hodnotu vecí viditeľných aj neviditeľných. Svet, ako ho dnes vidíme, predstavuje Boží charakter a jeho pôvodný plán s touto planétou v úplne nesprávnom svetle. Hriech natoľko narušil pozemský ekosystém, že mnoho ľudí si len ťažko dokáže predstaviť spojenie medzi týmto svetom a rajom popísaným v Genesis 1 a 2. Život teraz charakterizuje neustály boj o prežitie. Dokonca ani život veriaceho človeka, ktorý bojuje proti svetu, telu a diablovi, nepredstavuje presne Boží pôvodný plán. V tom, čo Boh pripravil pre vykúpených, svet nedotknutý satanovým vplyvom, svet, v ktorom vládnu Božie zámery, máme vernejší obraz jeho charakteru. Biblia popisuje novú zem preto, aby pritiahla nenáboženských ľudí ku Kristovi. Jeden človek, keď počul, že zem, obnovená do rajskej krásy tak skutočnej, ako je súčasná zem, bude konečným domovom všetkých vykúpených, kde budú oslobodení od všetkého zármutku, bolesti a smrti a spoznajú a uvidia každého tvárou v tvár, horlivo proti tomu protestoval. Prečo k tomu nemôže dôjsť? To je presne to, čo by sa hodilo svetu. Práve to by sa páčilo bezbožným. Mnoho ľudí si myslí, že náboženstvo s vidinou konečnej odmeny je niečo, po čom svet vôbec nemôže túžiť. Preto, keď sa hovorí o nejakom stave šťastia, po ktorom srdce človeka po páde do hriechu úprimne túži, majú takíto ľudia dojem, že to nie je súčasťou pravého náboženstva. Nič nemôže byť pravde vzdialenejšie. Boh ľuďom oznámil, čo pripravil pre tých, ktorí ho milujú. Tým chcel pritiahnuť k sebe ľudí, ktorí sú veľmi zamestnaní týmto svetom, aby im pomohol rozpoznať hodnotu budúceho sveta a dal im aspoň letmo uzrieť nádherné veci, ktoré pripravil láskavý Otec. Na veky nové. Na tejto starej zemi sa často hovorí to najlepšie nakoniec. To najlepšie na radostnej zvesti o novej zemi je, že nikdy neskončí. Potom zaznie slová chválospevu Haleluja. Vlády nad svetom sa ujal náš Pán a jeho Mesiáš a bude kráľovať na veky vekov. A písmo hovorí, že sa k tejto piesni pripojí všetko stvorenie. Tomu, ktorý sedí na tróne, aj baránkovi dobrorečenie, česť, sláva, aj moc na veky vekov. Veľký boj skončil. Nie je už hriechu ani hriešnikov. Celý vesmír je čistý. V celom nesmiernom stvorení panuje súlad a šťastie. Z toho, ktorý stvoril všetko, plynie život, svetlo a šťastie vo všetkých oblastiach priestoru, ktorý nepozná hranice. Od najmenšieho atómu až po najväčšie svety, všetky veci, živé aj neživé, v nepoškvrnenej kráse a dokonalej radosti vyhlasujú, že Boh je láska.